Gesto, a to nás práve presúva už do ďalšej disciplíny. Poprosíme našich panošov, aby nám ju postupne chystali. Ak dovolíte, v rámci našeho priateľského zápolenia, ja by som dal na výber našim hosťom, že čoho by sa tak chceli zhostiť v tejto druhej disciplíne. A je to jedna disciplína, ktorú vyberá práve Jacques de Champagne, ktorý k nám prichádza z Francúzska. U nich je to vraj štandardná, bežná záležitosť alebo súčasťou týchto turnajov priateľských s názvom Koleso šťastia. No ale my tu nebudeme dnes mať žiadnu šarmantnú asistentku, máme tu len túto tlupu spotených panošov a to Koleso šťastia bude takisto trochu inak vyzerať a ešte mi napadá, že hlavnou cenou asi nebudú cukrovinky Čierny princ. V našom prípade bude takto stáť koleso, na ktorom nájdete venčeky alebo krúžky. Úlohou našich rytierov a samozrejme našich urodzených dám bude trafiť krúžok. Vtip je v tom, že musia trafiť ten svoj. Farbu si zvolia vopred, teda svoj pokus. Ak by náhodou trafili tú súperovú farbu, to súperov krúžok, tak pomôžu tomu druhému rodu, čo samozrejme v rámci ich ambícií získať víťazstvo v disciplíne by nebolo. Preto, ak dovolíte, tuto náš panoš, pán Heinrich si volí podľa svojich farieb farbu prislúchajúcu jeho rodu, modrú. Je to bavorský lev, ktorého by ste našli v čiernych a modrých farbách. Brázdiť tieto bavorské kraje. Barbara Cielská, samozrejme prirodzene, naša čierna kráľovná, čierna pani, prirodzene volí farbu čiernu. Petrovi Čechovi je milá červená, ktorá takisto zdobí jeho rod, respektíve jeho erb. Katarína holduje zlatu. No a napokon Matias de Champagne si zvolil takúto oceľovú sílu. Dámy, urodzení páni, prosím, tu ich máme všetkých tých, ktorí sa zďaleka prišli sem na zvolenie veličenstva Barbary Cielskej pobaviť samých seba a samozrejme tým pádom aj vás, všetkých dobrých ľudí, ktorí sem dnes našli si svoju cestu, pretože dnes tu budeme mať našu úžasnú loveckú kratochvíľu za účasti tých najvzácnejších hostí. A ak dovolíte, ja ich len veľmi stručne predstavím, aby ste vedeli v prítomnosti, akých dôležitých ľudí, pánov a dám sa tu dnes všetci spolu nachádzame. Začíname tuto našim hosťom. Matias de Champagne, veľký potlesk tomuto mladému rytierovi. Hneď vedľa z Bavorska prichádza hercog Heinrich von Wittelsbach. Z Kleric prišiel Peter Čech. No a napokon sú to dve dámy, ktoré definujú
dnešný deň a samotný celý tento turnaj. Tou prvou je urodzená Katarína. No a napokon, milí hostia, ja vám to budem postupne vás vnášať do reality, že čo sa to tu vlastne dnes deje, aby ste vedeli svedkami akého dôležitého momentu sme tu všetci. Milí priatelia, obrovský potles pre veličenstvo Barbaru Cejlskú, manželku panovníka kráľa jeho veličenstva Zikmunda Luxemburského. Milí priatelia, panoši, zaujmite svoje miesta, milí rytieri a dámy, prosíme, spravte si drobne výklus, pripravte sa na naše disciplíny, pretože dnes ideme na lovecké kratochvíly. Ja budem zároveň taký váš, nazvime to malý, stručný sprievodca do histórie, do takýchto tradícií a zvyklostí. A práve takéto lovecké turnaje alebo lovecké kratochvíle boli súčasťou bežného života panstva. Zúčastňovali sa ich urodzení, samozrejme v sprievode svojich družín podnikali lov na rôzne typy koristí, zvierat, prichádzali do rôznych revírov, trávili takto spoločne čas, cvičili svoje všetky zmysly, svoje dovednosti so zbraňami, jazdu na koni a všetko to, čo bolo nutné, aby ste prežili v divočine a ulovili nejaký slušný úlovok. No a dnes je to zvlášť špeciálna príležitosť, keďže tu máme jej veličenstvo pani Barbaru Cejlskú, tiež zvanú Čiernu dámu alebo Čiernu kráľovnú. A je to vlastne na jej počesť tento samotný turnaj, keďže Ctibor zo Ctiboríc, majiteľov tuto Beckovského hradu, ho dostal do daru od jej ctihodného manžela Zikmunda Luxemburského. Tým pádom nastalo neoddeliteľné puto medzi týmto krajom a samotnými veličenstvami. No a preto, milí priatelia, ja navrhujem, dajme si hneď prvú disciplínu. Vyskúšame našich rytierov a naše dámy, samozrejme s ich zvolením. Ak dovolíte, môžeme započať turnaj prvou disciplínou? Ďakujeme, milady. Naši pánoši nám pripravia také pomyselné rybníky. Za iných okolností by samozrejme tento lov vyzeral trochu inak, ale my vás nechceme teraz sťahovať v najbližšej vode, aj keď vieme, že to nie je príliš ďaleko, ale spravíme to trochu efektívnejšie. Vytvorili sme takéto rybníčky. V daných vodách vraj kedysi vy ste našli všakovaké ryby rôznych typov a veľkostí. Nám sa tu pritrafili takéto veľké kapre. Úlohou našich súťažiacich v tomto prípade bude napichnúť čo najväčší počet týchto kapríkov. Dokonca aj ten správny, samozrejme, netreba zabudnúť podotknúť. Peter Čech bude mieriť na ten červený. Uvidíme, ako sa mu to vydarí. Môžeme koleso šťastia roztočiť. Tak Peter Čech je známy svojou ráznosťou. Všetko, čo robí na 100%, občas až na 120%, ako sa hovorí. My mu v každom prípade za tento nádherný pokus ďakujeme aj za túto krásnu parádičku s koníkom. Ďalšou súčasťou urodzená Katarína. A už som to tam videl, len milimetre chýbali, aby body boli doma, ale nevadí, veľký potlesk pre našu ctenú Katarínu. Je nádherný právodný pokus na zlatý kúšok. A napokon jej veličenstvo, samozrejme. To sme všetci zvedaví. Všetky oči na nej. Takmer to tam bolo. Ja už som to tam videl, bolo by to také znamenité, ale predsa naša ctihodná pani si nepotrebuje nič dokazovať. Je to pre zábavu nás a samej seba. Veľký potlesk pre našu Barbaru Cejlskú, no ale napokon je jasné, že víťazom, a tak trochu, ja by som povedal, že predvídalo, je to práve vyhlasovateľ tejto disciplíny, ktorým je nik iný ako náš host z Francúzska, Jacques de Champagne. Gratulujeme, pane, tentokrát bola šťastená na vašej strane. Naši pánoši medzi tým pekne rozoberú koleso šťastia a ideme rovno na ďalšiu disciplínu. Tentokrát, vďaka Bohu, že slniečko nám dalo na chvíľu pauzu, hlavne počas tohto turnaja, kedy naozaj je tu vidieť, že naši súťažiaci
vynaložia veľa energie a veľa snahy, čo je spojené s veľkým prehrievaním, sú smední. Darmo, nebudem to predĺžovať, zjednoduším to. Úlohu ich bude uchmatnúť tento kalich. Uvidíme, kto bude smednejší, kto po ňom túži a váži viac, pretože to bude závod. Naši súťažiaci budú štartovať z dvoch strán kolbiska. Komu sa podarí uchmatnúť kalich ako prvému a zároveň nevylieť všetok jeho obsah, ideálne, aby sa mali možnosť sa napiť, stáva sa víťazom tohto duelu. Samozrejme, duely sa nám budú selektovať, až napokon prídeme na absolútneho víťaza týchto disciplín. Ako prvý tu je Peter Čech, Jacques de Champagne. Milí priatelia, hlasíme štart! Pozrime sa, je vyštartované, kto to bude chcieť viac? Ja som videl Matiasa, pardon, je Žaka, je otec. Matias už takmer bol prvý, ale Peter Čech mal lepšiu prácu v koncovke, čo mu napokon zabezpečilo postup z tohto duelu. V druhom dueli sa medzi sebou stretnú Heinrich. Pozrime sa, je veličenstvo, veľký potlesk, to je odvaha! Jezdci sú pripravení. Dámy a páni, je odštartované! Pozrieme sa na to! No, tak vyzerá to tak, že sme si polárik trochu ušetrili. Cítime to ešte na druhý nájazd. Tak bez ďalšieho zdržovania vpred! Pozrime sa! Tak napokon to bol Heinrich. Heinrichovi skutočne v krku vysvetlo po tom, čo zbadal, že bude čeliť samotnému veličenstvu. My sa mu vôbec nedivíme, ale zároveň mu gratulujeme ku krásnemu výkonu, že sa ani on nenechal zastrašiť kráľovskou krvou. Z tohto duelu nám teda postupuje Heinrich a máme tu ešte Petra Čecha, ktorý uvidíme, či obstojí, alebo ako obstojí voči urzenej Kataríne. Priatelia, pred! A môžeme ísť! No. Zapadnutá situácia. Je to síce dotyk. Peter Čech to trafil, ale padlo. A náš sudí, náš túto rozhodca, dohliadač nad kráľovskými pravidlami, samozrejme hlasí, že budeme pokus opakovať. Uvidíme, ako sa nám to podarí. Pripravení? Pripravená? A ideme vpred! Takmer. Je vidieť, že Madame Katarína bola skutočne útočí na prasa. Čo bolo? Čo sa to tu udialo? Peter Čech hovorí, že máme na to lidi, ale nie vždy je to výhra zjavne. Skúsime to možno tentokrát tým správnym koncom? Peter Čech sa cíti možno skôr dobre v roli mentora. A takmer to tam bolo. Nevadí, ako sa hovorí, čo si nespravíte sám, to nemáte. Peter Čech a jeho toxická maskulinita. Uvidíme, koľko si vytúži potlesku. Dobre, Peter Čech, gratulujeme, získali ste nejaké čapkanie, ale nebolo to úplne akože davy. Uvidíme, ako si pochodia vaši ďalší súputníci. Jacques de Champagne, uvidíme, či príde na radu francúzska rafinovaná elegancia, alebo to bude hrubá sila. No, takmer ho obráčil. A týto vyzerá, že si neviem. Čapkacie nástroje fungujú, ďakujeme veľmi pekne. No, bolo to svojské, by bolo to správne slovo, nazvime to. Ostaňme radšej, prídem, lebo iné deskriptívne veci mi k tomu napadajú. Heinrich von Wittelsbach. Vidíme, ako to dopadne, pozrieme sa tomu. Omráčenie, následné lapenie. Prestávam. To bola tvrdá rana a ja si myslím, že je tam teplo. Nie!
Dámy a páni, tak toto bola absolútna spolupráca. Dámy a páni, Girl Power na stredovecký spôsob. Ale potlesk je nesmím jasný. Ženy a multitasking prasa nielen ulovili, aj naporcovali priamo na mieste. Dámy a páni, ja vám dávam absolútne, a teraz už to hneď prezradím dopredu, lebo inak to nejde, víťazky dnešného loveckého turnaja tejto kratochvíli a pozývame za našeho poradcovstva potlesk medzi nás Barbaru Cievskú a urodzenú Katarínu! Ktoré nie len, že to ukázali svojim rytierským kolegom, ale takisto priniesli do toho štipku svojej grácie, svojej urodzenosti, svojej elegancie, šarmu a toho jednoducho, čo nám je to občas chýba. Veľký potlesk pre naše dámy a samozrejme aj pre všetkých súťažiacich tu dnes. Rytiera Heinricha, Matiasa, Petračeka, takisto Mareka, ktorý je teraz na Koníčkovi. A našich panošnov, našho zvukára, celý náš stav, milí priatelia, ďakujeme vám toto. A takto sa zabávali a zabávalo pánstvo v stredoveku a pre vás to dnes tu ukázalo a prinieslo táto partia ľudí, ktorá sa nazýva skupina Hector! Ďakujeme pánstvo rodičovi, ako vám naša vôľa káže. A vy, milí priatelia, ja vám veľmi srdečne ďakujem, že ste také úžasné publikum, že ste si to tu stali, dúfam, užili patrične. Toto bol náš prvý vstup. Vyvrcholenie formou veľkého rytierského turnaja Barbary Cievskej a celý dnešný deň bude končiť už podružkom tu na tomto mieste veľkolepou ohňovou show. Preto dovolte tu s nami tráviť čas. My sme tu pre vás, keď budete mať cestu okolo, my vás tu vždy radi privítame a užijeme si tu s vami kus zábavy. A preto mi dovolte len poprieť vám ešte krásny deň na Beckovských slávnostiach a vidíme sa už čoskoro pri ďalšom programe. Ahojte!